No, sme vo Wembley. Tam je štadión. Aj s oblúkom. A odtiaľ prichádzam. Tam je stanica metra Wembley Park. Samozrejme, že špekulanti aj predávajú, aj kupujú lístky hneď pod staničnými schodmi. Toto tu na pravej strane, tamto vysvietené, to tam pred takými 3-4 rokmi nebolo. Strašne rýchlo to tu zostávali všetko. Jak keby každý jeden pľac musel byť obsadený. Ale čo, biznis je biznis. Len tam nejaký hotel alebo čo. Aha, ešte sa aj stavia niečo. To je proste brutál. Londýn. Tak, zapichnem to, lebo si robím nádeje na to, že sa niekde celkom slušne najem. Videl som po pravej strane McDonald's, ale nechcel som tam ísť. Dúfam, že tu niečo zaujímavejšie po ceste ešte nájdem. Tak, zatiaľ čaute.